Juraj Droba sa osvedčil ako výborný župan Bratislavského kraja, preto má moju podporu, preto má podporu Progresívneho Slovenska. Za také jeho najväčšie talenty považujem nielen to, že sám je schopný manažér, ale vie sa schopnými ľuďmi obklopiť. Župa pod jeho vedením sa o nás veľmi dobre starala v krízovej situácii, a teda počas pandémie. A na to sa nezabúda. Juraj Droba podporuje proste kultúru ako takú, reštaurovanie starých pamätok, čo je veľmi dôležité tiež pre Slovensko. Juraj Droba je nesporne pre Bratislavský samosprávny kraj prínosom. Ja dám hlas Jurajovi Drobovi. Juraj, robíš tie veci tak, ako som ich chcel robiť ja. De facto plníš môj volebný program a dokonca ho robíš ešte oveľa lepšie, ako by som ho robil ja. Aj teraz ho preto budem voliť za župana v najbližších voľbách. Juro, ja ti držím palce, zostan taký, aký si. Si výborný človek, si výborný chalan. Juraj má neuveriteľný ťah na bránu, vie byť bojovník aj v zlom počasí. Vyrastol z neho jeden šikovný mladý muž, ktorý vie, čo chce a ide za svojím cieľom jasne a jednoznačne. Je to férový chlap, je to vynikajúci manažer. Nepamätám si takéhoto dobrého župana. Moja voľba je Duro Droba a myslím si, že to bude vaša voľba. Nesklamete sa. Duro bol vždy ochotný pomôcť. Duro bol človek, ktorý sa vedel obklopiť odborníkmi alebo ľuďmi podobného zmýšľania ako je on sám. Preto by som chcel pánovi županovi poďakovať za jeho usilovnú prácu, takisto jeho tímu ľudí. Mňa presvedčil, môj hlas má. Ja ho z celého srdca podporujem a dúfam, že bude aj naďalej županom. Myslím, že Juraj Droba je ten správny župan. Pod jeho vedením župa ukázala, že je odolná voči krízam. Je to kandidát, ktorého by som doporučoval a my ho budeme osobne ako vodáci, kanoisti a iní športovci. Budeme ho voliť. Juraj Droba má moju podporu, má aj podporu OKS. Er hat unglaublich viel für die Region weitergebracht. Wir haben eine großartige Kooperation zwischen der Region Bratislava und Niederösterreich. Chceme zabezpečiť kvalitnú a dostupnú starostlivosť pre ľudí v tomto regióne a bol by som veľmi rád, keby sa nám tú stratégiu podarilo aj zrealizovať. Voľte preto Juraja Drobu. Juraj je kamarátsky k regiónu, Juraj Droba počúva, čo región potrebuje. A to, čo začal, nechajme ho ešte ďalej dokončiť. Má dobrý vek, má dobrý rozhľad, má dobrý úmysel, držím mu palce.